Vítajte v meste Senica na mieste, kde už čoskoro vyrastie krásny nový bytový projekt pri parku. Poďme sa spolu pozrieť, v čom bude tento projekt jedinečný. V rámci Senice asi nájdete na bývanie lepšiu lokalitu. Projekt pri parku sa totiž nachádza na mieste, odkiaľ máte všetko blízko. Okolie je doslova obklopené občianskou vybavenosťou. V tesnej blízkosti nájdete samotné centrum mesta, ale aj autobusovú stanicu, supermarket či plaváreň, školu, škôlku, polikliniku, kostol, ale aj detské ihrisko. Alebo vás láka kus prírody? Čo poviete na takýto krásny park, ktorý budete mať hneď vedľa vášho nového bývania? A aké sú ďalšie benefity tohto bývania? Moderná novostavba, výrazne nižšie mesačné náklady, veľké francúzske okna v každom byte, garážové státe priamo pod bytovým domom a v každom vchode veľký výťah až pre 8 osôb. Ak si zarezervujete byt už teraz, získate nižšiu predpredajovú cenu, môžete si vybrať byt podľa vašich predstav a navyše na rezerváciu vám stačí iba 3000 eur. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať. Volám sa Dušan Sivák a som tu pre vás.